Náš pozemský stan. Vieme však, že keď sa stánok nášho pozemského príbytku aj zborí, máme dom od Boha. Príbytok nie rukou zhotovený, ale večný v nebesiach. 2. Korintianom 5.1. Tieň ležal na inokedy také slnečnej detskej tvári. Smrť vstúpila do okruhu známych a hoci dievčatku zostalo mnohé skryté, predsa cítilo niečo z hrôzy hrobu. Stála pred samými otázkami a záhadami. Hovorili, že priateľ šiel do neba a predsa boli takí smutní. Ako by to mohlo súhlasiť? Tu sa dieťa pritulilo tesne k matke a ticho sa spýtalo. Vari, nemožno ísť do neba bez toho, aby sme zomreli? O dieťa, tvoja otázka nachádza ozvenu aj v srdciach starších a múdrejších ľudí ako si ty. Ísť do neba bez toho, aby sme zomreli, ako Enoch a Eliáš, áno, to by bolo krásne. To si myslel aj istý chlapček, ktorý počúval príbeh o Eliášovi a jeho ceste do neba. Čo by ste odpovedali, pýtal sa učiteľ, keby vám Eliáš povedal. Proste, čo vám mám dať, keď budem vzatý od vás? Jedni vraveli to, iní ono. Náš chlapček však hlasno zvolal. Povedal by som, o prosím, dovol mi prisadnúť si. Ale odvtedy sa nezjavili žiadne ohnivé vozy, aby uviedli svätých Boží do neba bez toho, aby zomreli. Jeden za druhým kráčali údolím tieňa smrti, jedný s tichým odovzdaním, iný s jasotom záchrany. Raz sa zjaví ten deň a cirkev, nevesta Ježiša Krista, s túžbou očakáva na to, že on sám, Pán, so zvukom trúby a hlasom archaniela zostúpi z neba a mŕtvi v Kristu vstanú najprv. Potom my, ktorí zostaneme nažive, spolu s nimi budeme uchvátení v oblakoch naproti Pánovi a tak s Pánom stále budeme. Prvá Tesaloničanom 4, 16 až 17. Pozri aj prvá Korintianom 15, 51, 52. Blažený ten, komu sa Kristus Pán už teraz stal veľkým magnetom, ktorý srdce a mysel vždy tiahne do jeho blízkosti a spoločenstva. Áno, blažení sú sluhovia, ktorí čakajú na svojho Pána. Ale medzi tým nepotrebujeme váhať a nariekať, pretože Ježiš Kristus vzal moc smrti a priviedol na svetlo život a nepominuteľné bytie skrze evanjelium. K tomuto evanjeliu, k tejto dobrej zvesti, patrí aj zvesť kapitoly, z ktorej sú vzaté slová nášho nadpisu. Chceme sa do nej na chvíľku zahlbiť. Tento pozemský dom, stan, o ktorom tu je reč, je naše telo. V ňom bývame od dňa nášho narodenia. Peter používa ten istý výraz, keď o svojom blízkom odchode hovorí. Lebo viem, že čoskoro zložím svoj stan. 2. Petrova 1.14. A už starý Job na to naráža, keď hovorí o ľuďoch ako o obyvateľoch hlinených domov. Job 4.19. V mladosti, ktorú som strávila v Palestíne,
som dobre spoznala cestovanie a bývanie v stanoch. Preto mi je toto slovo také milé a veľapravné. Ako ľahko a rýchlo sa taký stan zrútil. Ako sa človek tešil, keď po dlhšom putovaní v stane prišiel znovu domov. Myslím, že tento obraz stanu skrýva potešujúcu myšlienku. Toto moje telo, ktoré je čoraz staršie a chatrnejšie, nie som ja sám. Je to len môj prechodný stan, ktorý po kratšom alebo dlhšom čase opustím. Moje vlastné ja, moja osobnosť neprestane, keď zastane moje fyzické srdce. Budem žiť, budem ďalej milovať, budem ďalej len ešte o mnoho plnšie ako doposiaľ mať obecenstvo s mojím Bohom, ktorý sa stal mojim životom. Pretože nik neumrie na veky, hovorí, kto žije a verí vo mňa. Ján 11.26 Nádherné, jasné a určité sú slová, s ktorými Pavel začína svoje pojednanie. My vieme, my máme. Ako inak to znie, než reč mnohých moderných ľudí, ktorí sa, jedni s určitou pýchou, iní so slabým zármutkom, menujú agnostici, takzvaní takí, ktorí nevedia. Pavel však vie, pretože on niečo má. Taká istota z očí v oči smrti musí mať pevný, neotrasiteľný základ. A aj ho má. Je zaiste nepopierateľné, že sa v srdci budia mnohé otázky ohľadne stavu bezprostredne po smrti. Takisto keď vidíme, ako sa od nás lúčia naši milovaní, ako aj keď myslíme na vlastné umieranie. Ešte sa nikto nevrátil, aby nám oznámil, čo na tej ceste zažil. Je to tak dobre. O to usilovnejšie máme dávať pozor na to, čo nám je zjavené ako istota a zaoberať sa veľkými skutočnosťami, ktoré sa odvíjajú pred našim pohľadom. Apoštol zaiste neberie tieto vážne veci povrchne. To počujeme z jeho energického zvolania. Lebo veď potom budeme skutočne oblečení, nie nahý. Verš 3. Nikto nech sa nevyhýba vážnej úvahe, že smrť v nás neuskutoční žiadnu podstatnú zmenu. Je to len tak povediac otvorenie dverí, zdvihnutie závesu. Práve taký, aký sme v skutočnosti, zjavíme sa v okamihu umierania. Žiadna umelá prikryvka nás nebude zahalovať. Všetko je nahé a odhalené pred očami toho, s ktorým máme dočinenia. Len v Kristu skrytý, len v jeho dokonalú spravodlivosť zahalený, môžeme obstáť v onej vážnej hodine. Ako dosiahneme tento zakrývajúci odev, túto stavbu nerobenú rukami? Nemôžeme k tomu nájsť lepší návod ako ten, ktorý je v našej kapitole. Istá vzácna, teraz už zosnulá sestra, ma raz na to upozornila. Človek musí zažiť posledné verše tej kapitoly, aby chápal prvé. Je to tak. V mocných záverečných veršoch vidíme granitový základ, na ktorom spočíva celá stavba našej blaženosti. Toho, ktorý nepoznal hriechu, urobil hriechom za nás, aby sme my boli v ňom spravodlivosťou pred Bohom. Verš 21. To je obdivuhodná, blažená výmena. Kto ju úprimne urobil, vyznal svoje hriechy a zo srdca sa ich zriekol a uchopil spravodlivosť ukrižovaného a vzkrieseného a v tom zostáva, má život a vie, že ho má. Je novým stvorením. Verš 17. Staré pominulo, všetko je nové. Na Golgote sa stal účinným odev spravodlivosti,
do ktorého sa duša zahalí a potom sa môže s vierou chváliť. Od hlavy k nohe ma kryje obdivuhodný biely šat. Úplne ma zahaluje, v ňom zabúdam na všetok žiaľ. Tento nový život sa musí praktickým spôsobom zjaviť, ako je to popísané vo všetkých ostatných veršoch tejto obdivuhodnej kapitoly a vedie to k blaženému viem a mám, ktorým celý odsek začína. V tomto spojení tiež prvýkrát stretávame slovo, ktoré sa nám odvtedy stalo veľmi milým a dôverným. Doma prebývať s Pánom. Verš 8. Je to teda Bohom zaručované slovo. Žiadny sentimentálny rečnícky obrat. Doma. Kto môže vysloviť, čo všetko leží v tomto slove? Doma. Kto v Ježišovi našiel svoj domov, smie, keď opustí zem, ísť skutočne domov. Kto zaspí na otcových ramenách, nemusí sa starať o prebudenie. Už od dávna prirovnávali narodenie človeka a jeho odchod. Dieťatko prichádza do sveta, do úplne neznámej oblasti. Ale hľa, všetko je najlepšie pripravené na jeho príchod. Rodičovská láska ho vyčkáva. Kolíska a potrava sú pripravené. Treba len prísť. Podobné to bude, keď Božie dieťa práve vytrhnuté z pút bolesti vkročí do neznámeho onoho sveta. Všetko nájde pripravené v mnohých príbytkoch otcových. S plnou dôverou smie svojho z pozemského stanu odlietajúceho ducha porúčať do Božích rúk, ako to urobil jeho umierajúci vykupiteľ. A tiež Štefan, prvý mučeník, obdivuhodne podobne ako jeho pán, zvolal: Pane Ježišu, príjmi mojho ducha. Ako potrebné je pre nás starnúcich ľudí byť v každý čas radosne pripravený na odvolanie, aby sme mohli s nebom v srdci putovať do nebies. Už sú tomu mnohé roky, čo som s mojím mužom stála pri smrteľnej posteli jedného mládenca, ktorý šiel cestou viery a skrze náhly prudký zápal plúc neočakávane rýchlo dospel k cieľu. Úplne poznal svoj stav a vydal dojímavé svedectvo o svojej viere a bol plný pokoja a víťaznej radosti. Teraz tu ležal so zatvorenými očami. Zdalo sa, ako by každá minúta mohla byť poslednou. Jeho sestra a niekoľkí priatelia poklakli k posteli a môj muž porúčal v modlitbe odchádzajúcu dušu do ruky vykupiteľa. Sestra ticho spievala pieseň. Smrť, ja viem, že môžeš zboriť moju chatrč zlepenú. Tu umierajúci ešte raz otvoril oči a so žiariacím zrakom pekným hlbokým hlasom spieval s ňou. Ale nemôžeš sa pomstiť za žiadnu moju vinu. Prostredník už zomrel za mňa. Hriechy moje zo mňa sňal. O niekoľko okamihov bol doma. Zdá sa niektorému z mojich čitateľov, že tieto pojednania sa málo hodia do knihy, ktorá nesie titul Radostná staroba? Myslím, že majú predsa svoje oprávnenie. Pretože to nie je pravá radosť, ktorá chce vytlcť z mysle to smutné a snaží sa na to zabudnúť. Nie. Pravá radosť vie bolesť postaviť tak do Božieho svetla, že sa zmení na tiché odovstanie a dokonca v čistý chválospev. Nie je odvaha to, čo chce prehliadnuť nebezpečie a umenšiť ho. Pravá odvaha pozerá nebezpečenstvu pevne do očí,
uchopí štít viery a vie. Ježiš zvíťazil za mňa. Celkom krátko by som sa chcela dotknúť ešte jedného bodu, ktorý mnohým milým nahliacím sa domov pripravuje tichú starosť. Neobávajú sa smrti samotnej, pretože sú si istí svojej spásy, spásy skrze Ježiša a svedectvo večného života nesú v sebe. Ale tiesní ich obava pred telesnou tiesňou, ktorú oslobodenie z pozemských pút často zo sebou prináša. Tieto ustráchané pocity sa častejšie dostavujú u osôb, ktoré už majú svoje skúsenosti pri iných smrteľných posteliach. Viackrát v mojom živote mi drahí chorí zjavili tieto tajné tiesne a tieto sa stali predmetom vážnej príhovornej modlitby. A Pán vždy viditeľne vypočul a pomohol. Prvýkrát to bol istý pastor, ktorý trpel nepríjemnými záchvatmi dusenia a ktorému bolo tiesnivo pri pohľade na koniec. Rada by som mu bola nejako ukázala moju vďačnú lásku. Jedno môžeš robiť, moje milé dieťa, povedal. Modli sa, aby Pán so mnou konal milostivo a zboril môj stan pomaly a ticho. Niekoľko týždňov na to prišiel koniec. Zaspal tak jemne, že jeho žena, ktorá držala jeho ruku vo svojej, sotva spozorovala posledný výdych. A len pred krátkym časom som mohla zažiť niečo podobné pri odchode istej milovanej céry, ktorá ako jedinečná diakonka privykla na mnohé ťažkosti, videla ťažké umierania a teraz, keď sa blížil jej vlastný odchod, dobre poznala tie fyzické obavy a tieseň. Odovzdali sme ju v modlitbe Pánovi. A keď sa priblížila posledná hodinka, nebolo stopy po tiesni. Celkom radostne zvolala. Naisto je to umieranie? Ak áno, potom to vôbec nie je strašné. Som v úplnom pokoji. Niekoľko dní predtým napísala jednej priateľke. Čo skoro budem vidieť kráľa v jeho kráse. Povedzme teda nášmu milosrdnému veľkňazovi a všemohúcemu spasiteľovi všetko. Všetko, čo nás nejako trápi. On vypočuje modlitbu. On môže viesť bránou smrti ako snom a naraz nás oslobodí. Môže však i v utrpení smrti tak posilniť, že sa smieme chváliť. V tom všetkom slávne víťazíme skrze toho, ktorý si nás zamiloval.